som tu s mojím partnerom Martinom a bude hádať ženské produkty alebo ženské veci a uvidíme, ako dobre ich pozná. Dobre? Tak môžeš na prvú vec. Aké máme veľkosti tampónov? L, XL. Iba tie dve? M, XS, S, neviem. Ty kokos, dobre. To je ako oblečenie. Ale si nevedela, že toto vieš. Čo je to guaša? Ovocie? Nie, predpokladám, že Ty to si videl tie otázky. Aké otázky? Tieto. Odkiaľ som videl tie otázky? Tak si ich potom niekde počul. Že guaša je ovocie. Fakt? To je ovocie? Áno, preto hovorím, že si videl tie otázky. Nie, mi to prišlo ako ovocie. Čo je to top coat? Kód je asi nejaký kabát alebo niečo také a vrchný kabát. Nie, predpokladám taký kabát, ktorý máš len od nejak na prsi alebo niečo také. Taký kratší. Čo je to braletka? Bude to oblasti panvy niečo? No. Bude to niečo s podveskami? To odkiaľ vieš? Je to fakt? Áno, ale odkiaľ to vieš? Vyzerá tak v oblasti panvy, čo iné máš v oblasti panvy, buď nohavičky, ale že ťa vôbec napadlo to, že to je v oblasti panvy. To je dobrý. Čo je to balajáš? Bala čo? Balajáš. Balajáš. Som typol možno nejaký tanec? Martin, odkiaľ to vieš? Ty si to musel niekde vidieť, že si to videl? Balajáš, áno, vieš, že vidím balajáš. Lebo balajáš je tanec. Čo je to scrunching? Nejaké miernejšie, alebo nejaké miernejšie škrapkanie by som možno povedal. A škrapkanie čoho? Pomocou nejakého náradia, alebo nejakým proste, keď nedočiahneš napríklad na chrbát, tak tým sa poškrobeš. Dobre. Fakt? A prečo také nemáme? Čo sú to kegelové cviky? Tak nejaké cvičenie by som predpokladal. Dobre. Ale predpokladal by som, že to je niečo v oblasti panvy. Alebo na cvičenia na panvové dno. No, môžeme ti to zarátať. Teraz idem zrekapitulovať, koľko uhadol Martin. Uhadol si jedno. Nie, čo? Jedno si mal dobre. Až jedno? Veď som všetko len typoval. Páčilo sa mi, že aspoň jedno som typoval. guaša je ovocie, to... A mal som dobre tie kegelové cviky. No, aspoň niečo som tušil. Ale ostatné to som nemal šancu, to som len povedal. Ale dobre som to šiel. Podľa mňa som bol úplne od veci, ale aspoň som niečo povedal.